pekný večer. Dovolte mi otvoriť po zápasovú tlačovú kúpe Kika TR a hosti Petra Strohára a domáceho trénera Petra Tomku. Peťo, tvoj kolovat, tak mám zápasovú hosti za zápas. Tak dobrý večer prajem. Každý videl, že s akým cieľom sme tu prišli, že chceme bodovať a dneska to nebol jednoduchý zápas, lebo sme hrali v strede týždňa. Pohár, veľmi rýchlo sa udiali nejaké veci, čo sa týka toho, že sme sa nejak objavili v klube, ale musím pochváliť chalanov za tú taktickú vyspelosť, že sa držali taktického plánu a ten cieľ, ktorý bol, že zastabilizovať obranu, lebo sme vedeli, že nás tam tlačí topánka a sme splnili a vedeli sme, že v druhom polčase sa nám to trošku otvorí a keď sme mali trošku viac šťastia, tak sme z tých dvoch šancí z druhého polčasu mohli streliť gól, ale ja som spokojný za bod a myslím si, že ten zápas bol vyrovnaný. Dobrý večer. Z našej strany myslím si, že ťažký zápas ani nie je kvôli súperovi, ale hlavne od nás po tých dvoch ťažkých zápasoch nám chýbalo síl tej poslednej tretine ihriska a to myslím si, že rozhodol zápas my. Myslím, že sme dominovali počas celého zápasu, len neboli sme schopní v tej poslednej tretine ihriska byť trošku variabilnejší a kreatívnejší na to, aby sme skorovali, čiže z toho pohľadu asi spravodlivá remíza, aj keď nás to mrzí, lebo myslím si, že chalani tí zápasy, keď to bereme v globále, tak odmakali, ale bohužiaľ dneska máme zo zápasu iba bod. Poďakujem, mi sa páči otázky. A keď máme tam mikrofóny pri pánovi Tomkovi, tak ja sa spýtam, ako ste brali vlastne ten návrat Petra Struhára do Ružomberka v pozícii vášho konkurenta na druhej strane? Tak my s Peťom, myslím si, že sme sa nerozišli v zlom nikdy a my stále mimo futbalu alebo mimo tohto tuna budeme mať stále dobrý vzťah. A čo sa týka zápasu, tak to nebol zápas Tomkov tým a Struhárov tým, ale bol to zápas Ružomberok a Michalovca. Myslím si, že obidvaja sme profesionáli a tak sme k tomu aj pristupovali. Keď majú tam mikrofóny a ja by som na teba naviazal potom, aj keď si domáci tréner. Trnava, Slovan, teraz tento zápas v rozpätí, ako ty vravíš, toľkých dní, už asi bolo to veľa, že? Tak myslím si, že každý, kto videl zápas, tak nám chýbala energia, viac pohybu, ale myslím si, že to bolo aj objektívne. Tie dva zápasy nastali kopu síl a tam chalanom nie niečo vytnúť, iba to, že sme nestrelili gól, oni chceli, išli za tým, ale proste v takýchto zápasoch, po takejto sérii sme očakávali aj takýto zápas, že nebude to možno jednoduchý, ale určite sme ho chceli hlavne, no bohužiaľ máme iba bod. Poďakujem. Peter Struhár, aby si nebol bez otázky. Nebude. Je to, ten bod je teda ako základ, dobrý základ na novú etapu Michalovce, ja berieš to tak, hej? Tak sme v takej pozícii, že musíme si veľmi vážiť bod z Ružomberka, lebo ako vieme, Ružomberok je veľmi dobré mužstvo, konsolidované, majú nových hráčov, takže každý bod z osťujúceho hýriska bude veľmi dôležitý a budeme chcieť na to nadviazať čo najskôr. Trošku taká rekapitulácia, že pred dvoma rokmi sa začínala tiež 0-0 zo Senicou, teraz 0-0 tiež, tak to máš tak písané v trénerskom rodokmeni teraz. Tak musím povedať, že teraz to bolo dosť ťažšie, že moc tých hodín sme celý realizačný tým moc nepospali a z tohto dôvodu to je úplne iná situácia, ako keď sme začínali s Senicou. No a ja proste musím prebudiť v Michalovciach ten teamwork, team spirit, aby to mužstvo si viac verilo a tí hráči na tú kvalitu majú, aby získavali body. A to blesklo ti to hlavou, keď sa blížil koniec dneska, že to bolo aj Ružomberok Senica 0-0 vtedy? Nie, vôbec som nevedel. Musím sa priznať, že tie posledné minúty ešte pomaly, ale myslím si, že sme to dobre uhrávali ďaleko a Senica ma ani takto nenapadla, skôr už bude mať v hlave to, že po vlastne Ružomberku to bol hneď ďalší zápas v Ružomberku. Ako naznačil pán váš kolega, že ste profesionáli obaja, ale brali ste to tak špeciálne ten zápas, lebo naozaj v tom Ružomberku ste si svoje zažili a teraz ste sa do Ružomberku vracali hneď v prvom zápase za druhý tým? Vôbec nie.
som mal trošku možno výhodu v tom, že detailne poznám to mužstvo a musím povedať, že aj novinári nejak to tak chceli vyšpikovať do nejakého takého duelu medzi trénermi, ale my s Peťom veľmi dobre vychádzame, povedali sme si, po zápase sa budeme rozprávať a vôbec sme to, aspoň z mojej strany Peťo to spomenul, vôbec sme to takto nebrali. Bol to špecifický zápas, ale z viacerých aspektov, že mali sme fakt krátky čas. Mali ste krátky čas v Michalovskom, čo všetko ste stihli, alebo čo ešte musíte stihnúť? Stihnúť musím veľa, ale už budem mať trošku viac času, aspoň ten týždeň, lebo tie dva dni boli fakt hektické od podpisovania zmluv, urobenie rozhovorov a do toho zistenie, kde vlastne sa trénuje a všetko okolo toho, čo sa týka organizácie a spoznanie tímu, to isté, že či už realizačného a musím povedať, že nie je to jednoduché takto prísť z rozbehnutej súťaži a dajme tomu, že štvrtok, možno v pondelok by to bolo znova niečo iné. Predsa len ja nadviažem, keď ste prichádzali na ten trávnik vlastne, teraz nejde o špikovanie medzi vami dvoma, ale či vy ste mali ten pocit, že toto je Ružomberský trávnik, že ešte pred rokom som chodil na domácu lavičku, teraz som išiel na superovú lavičku, či prebehne niečo v hlave, nejaký ten pocit zvláštny pre trénera? Tak áno, preblesol, že vľavo je Ružomberská lavička, vpravo Michalovská, ale hlavne mi prebehlo to, že s tým mužstvom sme niečo zažili, boli sme úspešní a z tohto hľadiska som si zapamätal to, že sme skončili druhý a mali sme tu veľmi zaujímavé mužstvo. Veľmi pekne ďakujem, pán. Okay.